Ahojte, ja som Veronika Kereková a sedím na káve s autorkou Linou Frankovou. Ahojte. Lina, ďakujem, že si prijala moje pozvanie. Môžeš nám povedať v prvom rade, ako sa máš? Tak ja ďakujem, že si ma pozvala a myslím, že sa mám celkom dobre. Stále som rozpísaná tak ako vždy. Sedíme pri dobrej káve v kafiárni Café Diaz. Áno. A okrem kníh a kávy sa budeme rozprávať aj o tvojej najnovšej knihe. Áno, moja najnovšia kniha je Alica v reťaziach, je to dystopia. Je to young adult, kategorizované od vlastne 14+, ale môžem povedať, že si to už prečítalo aj niekoľko dospelých ľudí a niekedy mám pocit, že práve od nich mám ešte aj väčšiu a lepšiu spätnú väzbu. Myslím, že tam nachádzajú tam určité skryté významy, ktoré tí mladší ľudia, nehovorím, že nie sú schopní nájsť, ale nájdú ich možno po čase, alebo sú tam veci, na ktorými práve nerozmýšľajú. Takže tým som vlastne chcela povedať, že mám pocit, že som napísala knihu, ktorá by sa mohla páčiť aj tínedžerom, aj dospelým ľuďom, čo ma veľmi teší. Práve si mi zodpovedala otázku, ktorú som ti chcela položiť. Ale nevadí, tak to má byť, že vlastne komu je tá kniha určená, ale tým pádom, ako si hovorila, že je to young adult, ale zaujíme to aj starších ľudí, všetky kategórie, každý si tam niečo nájde. Áno. Dobre, povedz nám niečo o hlavných hrdinoch, alebo celkovo o deji. Tak, čo sa týka deju, dúfam, že to nebude znieť chaoticky, lebo keď rozprávam o deji svojich kníh, tak väčšinou mám také prírodzené rozpaky. Ale teda Alica v reťaziach, ako som vravela, aj dystopia, je posunutá do takej blízkej budúcnosti a zobrazuje tam svet, ktorý je vyčerpaný po dlhých vojnách, ktoré vlastne dosiahli až taký bod, že ľudia viac menej žili v podzemných úkrytoch, že vznikali podzemné mesta, lebo nebolo bezpečné výjsť na povrch. No a teraz konečne nastáva to vytúžené, alebo už niekoľko generácií je vytúžený mier a ľudia sa k tomu postavili takým spôsobom, že bojujú akoby takou fádnosťou proti možnému nebezpečenstvu, že spoločnosť je taká veľmi uniformná a má striktné pravidlá, nikto nevybočuje, aby náhodou niekomu nenapadlo, že by mohol opäť rebelovať alebo niečo podobné, alebo vznikla nejaká anarchia. Ale anarchia je v takýchto spoločnostiach podľa mňa prírodzená vec, hlavne čo sa týka mladých ľudí. A tak v podzemí vzniká tajný kult, hovoria si Alice. Je to taký mierne, ani nie, že mierne, je to taký feministický kult, pretože mu vládnu ženy, vždy mu vládne veľká Alica a je to vlastne komunita mladých ľudí, ktorých nebaví tento život a snažia sa nejakým spôsobom rebelovať voči zaužívaným pravidlám. No a hlavný hrdina myslím, že ich je niekoľko. Je tam v prvom rade veľká Alica, ktorá ale možno nie je až taká postava, ktorá by sa dala do hĺbky spoznať, pretože je veľmi tajomná. Myslím, že každý si ju tak nejak zaradí do nejakej povahovej kategórie asi podľa seba, ako to cíti. Potom je tam Miron, je to chlapec od Alic. A je tam Penelopa a je tam Olivius. Penelopa je dievča z hora, ktoré je ubité vlastne fádnosťou toho života a stretáva chlapca od Alic, Olivia, s ktorým vlastne vzniká akoby až taká zakázaná láska. Títo chlapci od Alic, dievčatá väčšinou sa nemaskujú, ale chlapci sa vlastne maskujú, keď robia tie svoje malé alebo väčšie rebelie kovovými zajačími maskami. Takže myslím, že Penelopa tam má taký zaujímavý aspekt, že dosť dlho ani nevie, ako vlastne vyzerá tvár chlapca, do ktorého sa postupne zamiluje. Čo mi prišlo, keď som to písala, veľmi, veľmi zaujímavé. Sama by som to možno chcela prežiť, lebo každý z nás občas možno chce taký tajomný vzťah a tu je to asi splnené do bodky. No a Miron je vlastne postava, na ktorej som zobrazila takú tú bolesť toho dospievania, ktorému sa bránime. Asi má niečo aj zo mňa, lebo ja som mala obdobie, keď som veľmi nechcela dospieť, lebo som vedela, čo všetko to prináša. S dospelosťou alebo s dospievaním prichádza aj zodpovednosť. Väčšinou to býva naopak. Ľudia sa veľmi ponáhľajú dospieť. Áno, ale niekto nie. Niekto sa bojí, niekto sa dlho hľadá a preto sa možno bojí byť dospelý, lebo nevie, kým je. A
Miron je plný takýchto otázok. No a táto komunita práve prichádza do takého bodu, kedy im Alica predstaví určité ultimátum, ktoré doslova celú komunitu obráti hore nohami. A už som aj tak povedala dosť, ale už viac nemôžem povedať. Ináč tá romantická linka je veľmi krásna, sa mi to strašne páči. Ten nápad, že sa zamiluje do niekoho, koho nevidí. Áno. Respektíve je to také, že potom ona sa zamiluje do duše toho človeka. Áno, presne o tom to je. Táto láska možno vzniká veľmi rýchlo, ale je to tým. Ale čo sa mi vlastne páči, že tí mladí ľudia sa nerozptýľujú tým, kto ako vyzerá, zamilujú sa do toho, kým naozaj sú. No, tak by to malo byť. Áno. Ešte sa ťa chcem opýtať, prečo Alica v ríši divov? Viac menej náhoda. Mne sa jedného dňa sníval taký sen. Kde som videla vlastne mladých chlapcov, ktorí boli v takom neoviktoriánskom oblečení a mali na očiach kovové masky a bola noc a stali v rade, mali ruky prekrížené na krížoch, teda vyzerali stáť v pozore a čakať na niečo, čo sa udeje. Bola tam taká napätá chvíľka a keď som sa z toho zobudila, tak som si povedala, že wow, že niečo sa tam malo zvrtnúť, že bolo tam cítiť v tom sne napätie a že to vyzerá ako taká moderná Alica v krajine zázrakov, že sú tam proste, boli tam tie zajačie masky, malo to taký rozprávkový nádych. A ja som teda Alicu v krajine zázrakov čítala až ako dospelá a vôbec sa mi nepáčila paradoxne. Alebo respektíve fascinovali ma tie zvláštne fantasmagorické výjavy, ktoré tam boli, ale na druhej strane strašne depresívna rozprávka, je to až taká psychotická, všetci sú tam veľmi nepriateľskí, takže som to ani nechcela posunúť svojmu synovi, ale spolu s týmto snom sa mi to tak zvláštne pomlelo, že vtedy začali také prvé nápady na to, že robí nejakú tajnú komunitu a oni budú inšpirovaní vlastne touto rozprávkou. V tejto knihe je Alica v krajine zázrakov, alebo Alica z krajiny zázrakov podaná ako kniha, ktorá je zakázaná, z ktorej sa čerpajú teda síce nejaké idei, že tie veľké Alice vedia, že majú na tom postavený celý kult, ale aby to zostalo také tajomné a príťažlivé aj pre členov komunity, tak okrem dievčat chlapci majú zakázané túto knihu čítať. Dobre, znie to veľmi zaujímavo. Čo sa týka Alici, nepáčila sa ti, tak si sa rozhodla napísať svoju. Presne, nepáčila sa mi, alebo cítila som tamto negatívne, tak som urobila taký... Oni nie sú vyslovene negatívni, ale tiež je tam... Určite sa v takom tajnom kulte, ktorý je plný mladých ľudí, v ktorých sa varí krv, varí sa tam kopec aj negatívnych emócií, takže stále sa mi to spája s tou klasickou Alicou. Lámu sa tam rebra. Lámu sa tam rebra, lámu sa tam nosy. Je tam veľa takýchto vyslovene akčných scén, kedy táto komunita proste vylezie na povrch a tí mladí proste robia anarchiu. A veľa som aj rozmýšľala nad tým, že do akej miery mám vlastne zobrazovať to násilie a do akej miery je to ešte v poriadku, lebo nechcem byť ten spisovateľ, ktorý napríklad napíše doslova, že násilie je odpoveď na niečo. Násilie je odpoveď nie na nič, ale niekedy to v nás jednoducho vybuchne a potom už je na čitateľovi, aby si na konci tej knihy prebral, že do akej miery s tou komunitou vôbec súhlasil alebo nesúhlasil. Hlavní hrdinovia nemusia byť vyslovene kladní pre čitateľa, to sa ukazuje napríklad aj vo Veľkej Alici, ktorá robí veľmi veľa rozporuplných rozhodnutí, ktoré však na konci všetci pochopíme a musíme si to prebrať v hlave, že či by sme sa tiež rozhodli takým istým spôsobom. Celkovo všetci ľudia nemajú iba pozitívne alebo negatívne stránky, čiže tak to má byť podľa mňa. Čo sa týka tvojho sna, strašne mi to pripomenulo autorku Twilightu, ktorej sa prisnil trblietavý chlapec a tak ďalej. Ja si myslím, že toto je veľmi dobré znamenie, keď ideš, toto ako keby vyplýva z tvojho podvedomia, z tvojho vnútra a potom to takto dobre dopadne. Presne, s tým súhlasím, lebo už keď sa mi niečo takéto sníva, tak asi to znamená, že nejaká myšlienka sa vo mne rodí. Áno, tak treba to podchytiť. Čo sa týka tejto knihy, je trošku iná než tvoje ostatné knihy. Písala sa inak? Písala sa v podstate niekoľko rokov. Ja som mala najprv prvý koncept napísaný len v podobe poviedky, ani nemala koniec. Takže táto kniha sa už len tým, že je to teda pre mladší ročník, lebo doteraz som písala hlavne teda sériu Rodvom Barevancom, ktorá až na jednu špeciálnu časť, kde sú mladí hrdinovia, viac menej pre dospelejšie publikum.
tak už len v tom je iná a tiež aj v tom, že naozaj je to, ako sa hovorí, a to asi veľa autorov hovorí, že toto je kniha od srdca, ale toto je naozaj kniha od srdca, lebo ona sa písala sama. Ona doslova niekoľko rokov bola v zásuvke nedopísaná bez konca a ja som čakala, ako sa to vo mne vyvinie. Nechala si ju odležať. Áno, Miron bol nerozhodnutý, nedospelý a doslova som nevedela, že čo z toho bude. Až po rokoch som to vytiahla z tej zásuvky, uvedomila som si, že teraz viem. Teraz dospela, po všetkom, čím som si prešla, viem, ako by sa rozhodol, viem, aký bude koniec. A dopísala som k tomu aj vedľajšiu dejovú linku, lebo som si uvedomila, že asi by ľudí zaujímalo, že ako to celé vzniklo. Bude to mať aj pokračovanie? Teoreticky by som bola schopná napísať ešte 2-3 ďalšie knihy, mám ich aj viac menej vymyslené, ale nie je čas, ani neviem, či... Tak v prvom rade je podstatné vedieť, že či to vôbec niekto bude chcieť písať, teda čítať, písať to budem chcieť. A druhá vec je, že mám nejaké aj iné plány do budúcnosti a zistila som, že naozaj mi prestáva stačiť ten jeden 24-hodinový deň. To poznám. Takže uvidím, čo príde. Neviem povedať ani áno, ani nie, ale viac menej mám také malé koncepty na nejaké 2-3 ďalšie knihy, keby bolo treba. Keby si knihu mala opísať 3 slovami, aké by to boli? Táto kniha, divotvorná, plná tajomstiev a vášnivá. Vášnivá, to sa mi páči. Dobre, v tejto knihe muži poslúchajú ženy. To sa mi páči. Áno, svojím spôsobom poslúchajú hlavne jednu konkrétnu ženu, tú veľkú Alicu, čo je líderka. A po veľkej Alici bude ďalšia veľká Alica, po nej ďalšia veľká Alica. Chlapci tam jednoducho nemajú šancu dostať sa do toho líderstva, lebo podľa mňa veľmi veľa kníh vzniká na báze toho, že bude tam ten alfa samec a tie dievčatá budú z neho. A kde sa objaví, tak tam to bude riadiť. To je taký veľmi klasický koncept pre väčšinu kníh a ja som si povedala, že nie. Ja napíšem práve tú ženu, líderku, ktorá keď vojde do miestnosti, tak všetci sú úplne sústredení na ňu a tá miestnosť je plná jej charizmy, pretože je to ojedinelé a nekriticky si myslím, že sa mi to celkom podarilo. Ja osobne by som Alicu poslúchala. A ako sa s tým vyrovnávali tí chlapci? Boli s tým v pohode, alebo... Alica má naozaj takú silu osobnosti, že tí chlapci... Ja som ich vlastne napísala doslova niektorých, napríklad Miron s tým dosť bojuje, že on, aj keď začína o niektorých rozhodnutiach Alica pochybovať, zároveň je do nej akoby až platonicky zamilovaný. Alica je pre ňoho niečo ako bohyňa, až príliš si ju dokonca idealizuje. Lenže Alica ponúka týmto chlapcom, ktorí majú nalinajkovanú celú budúcnosť, pocit slobody. A to je veľmi veľký dar, ktorým si mladých ľudí celkom určite získate. Takže preto ju poslúchajú. Dáva im niečo, prečo, keď vyjdú z toho podzemia a žijú tú svoju dennú identitu, čo nemajú vôbec šancu dosiahnuť. A to je veľmi veľké lákadlo. Ináč musím pochváliť veľmi krásnu obálku, nádhernú, aj oriesku. Teda nie, že by som tú obálku ja robila, ale áno. Veľmi, veľmi pekné to je. Tak pôsobí to tak sviežo. Áno, ja som úplne nadšená, lebo je to úplne prvýkrát, čo mám knihu s orieskou. A s takou malou dušičkou som dúfala, keď vychádzala kniha, že mi navrhnú oriesku a stalo sa to, takže sa mi splnil taký malý sen. Veľmi, veľmi pekné. Dobre, čo sa týka tejto knihy, myslím si, že tam by sme sa mohli rozprávať do nekonečna, ale nechajme niečo aj pre čitateľov, nech si zodpovedajú svoje otázky sami tým, že si knihu prečítajú. Na čo sa môžeme tešiť do budúcna od teba? No akurát na niečom pracujem, ale nemôžem o tom ešte rozprávať. Dohodli sme sa vo vydavateľstve. Je to prvýkrát kniha, ktorú som si nevymyslela sama, ale vydavateľstvo vlastne Kobo má
ma pozvalo na stretnutie a dali mi návrh, aby som niečo napísala. A ešte o tom nemôžem rozprávať. Ešte vlastne ani nemám podpísanú zmluvu, lebo musím ukázať, že sa mi to podarí urobiť. Súhlasila som s tým, ale pracujem na niečom, môžem povedať, že ešte pre mladšie ročníky. A ako možno to bude až 12-13 plus, neviem, na tom sa ešte presne dohodneme, aj keď už som za polovicou projektu, lebo ja som taký nadšený spisovateľ, že napíšem polovičku a potom som prekvapená, keď mi niekto povie, že tuto robíme zmenu a trhám si vlasy, no tak mala som na to počkať, ale bohužiaľ. Ale pracujem teda na knihe zase pre mladých, čím nechcem povedať, že už nikdy nenapíšem žiadnu barevansonku, to určite nie, ale tento rok jednoducho vyzerá takto a som veľmi rada, že som dostala príležitosť aj trošku niečo iné robiť ako doteraz. Takže bude to knižka pre mladých, bude to taká feel good kniha. A to je asi všetko, čo môžem povedať. Môžem povedať len, že som veľmi zaneprázdnená a do konca budúceho mesiaca by som to mala mať napísané. Mám tam termín do konca, čo je tiež prvýkrát som bola požiadaná o to, aby som napísala knihu, že 300 strán za 3 mesiace, takže pomaly prichádzam o rozum, ale už budem finišovať. Ale to je taký vedľajší, taký side effect. To je v pohode. To sa preceňuje. My matky zvládneme všetko. To je pravda, inak som na ďalšej materskej, mám taký pocit, lebo málo spím, celé noci nad tým premýšľam. A to znamená, že sa ti to vrilo asi dosť pod kožu, keď nad tým premýšľaš. Áno, určite. Áno, a to je aj vidno na tom, o tom sme sa rozprávali aj s mojím manželom, že je na mne vidno, že som sa úplne vrhla do tej knihy a že nakoniec som sa s tým zžila, pretože nemôžem v noci spať, lebo pozerám do stropu a bežia mi nápady a ešte potom si ich aj zapisujem. Je to únavné, ale znamená to, že žijem tým. To znie perfektne, ako... Tešíme sa, určite. Ja sa teším, už nech to mám za sebou. Dobre, ďakujem ti veľmi pekne za tvoj čas. A ja ďakujem veľmi pekne, bolo to príjemné. A dúfam, že aj na budúce príjmeš pozvanie a urobíme ďalší krásny rozhovor o ďalšej krásnej knihe, ako je táto. A vy sa máte na čo tešiť. Majte sa krásne. Ahojte.